Oftalmológovia a mainstream nás vždy na jar začnú upozorňovať na to, že UV svetlo je škodlivé pre naše oči a treba sa pred ním chrániť. Ja by som bola rada, keby ľudia mali úplnejšie informácie, aby mohli robiť vlastné rozhodnutia a nie rozhodnutia na základe strachu. Poďme sa preto pozrieť na to, čo UV svetlo robí s našimi očami. Keby príroda zamýšľala spraviť UV svetlo škodlivým pre ľudí, asi by sme sa rodili s UV filtrami na očiach. Keby UV svetlo tak veľmi škodilo, nemali by sme na sietnici neuropsín, ktorý absorbuje UV svetlo a je ním aktivovaný. Neuropsín patrí k mechanizmom, ktoré nastavujú cirkadiálny rytmus oka, pomáha nám vnímať, či je deň alebo noc, a taktiež zodpovedá za akútnu odpoveď oka na svetlo. Má aj necirkadiánne funkcie v oku, ako pôsobenie na zdravý vývoj očí. Blokovanie UVA svetla v ranných hodinách zabraňuje tvorbe neurotransmiterov, ako serotonínu a dopamínu. Nedostatok serotonínu ovplyvňuje negatívne vyprázdňovanie čriev, ich motilitu. Takisto môže viesť k problémom so spánkom, pretože zo serotonínu sa tvorí melatonín. Blokovanie UVB svetla do očí spôsobuje problém s tvorbou melanínu, pretože sa POMC, čiže proopiomelanokortín, v mozgu neštiepí na alfa, beta a gamma MSH, melanocity stimulujúci hormón, ktorý dáva pokyn na tvorbu našej najlepšej ochrany pred UV svetlom, ktorou je melanín. Zároveň alfa MSH, alebo MSH po slovensky, redukuje aj hlad, pocity hladu. Blokovanie UVB svetla prispieva k depresiám, závislostiam, pretože mozog netvorí endokanabinoidy a endorfíny z POMC. A práve týmito chemikáliami príroda si zaručila, že človek bude závislý na slnku, bude chcieť chodiť na slnko a vďaka endorfínom bude sa cítiť na ňom dobre, čiže bude za to odmenený, že je na slnku. Nosenie slnečných okuliarov prispieva k leptínovej rezistencii, pretože leptín je cirkadiánny signalizačný hormón a dostáva informácie zo svetla. Celkovo nosenie slnečných okuliarov narúša tvorbu hormónov. Sú situácie, kedy je nevyhnutné slnečné okuliare nosiť, a to je hlavne, keď sa jedná o naše bezpečie, čiže keď šoférujeme, alebo keď lyžujeme, v prípade, keď sme na vode alebo pri vode, pretože ten odraz naozaj môže poškodiť oči. Avšak, aby ste ma nepochopili zle, ja tu teraz nikomu nehlásam, aby sa pozeral priamo do slnka, pretože to